Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa spolu pozrieme na tému, ktorá vyvoláva zimomriavky a otvára dvere do sveta neznáma. Poltergeist. Čo je vlastne poltergeist? Sú to len strašidelné príbehy, alebo sa za nimi skrýva niečo skutočné? Dnes si rozoberieme najznámejšie prípady, ktoré si získali pozornosť verejnosti. A zároveň sa pozrieme na teórie, ktoré sa snažia vysvetliť tieto záhadné javy. Tak sa usaďte, vypnite svetla a pripravte sa na cestu do sveta neznáma. Predtým, než sa pustíme do najznámejších prípadov poltergeistov, poďme si vysvetliť, čo tento pojem vlastne znamená. Slovo poltergeist pochádza z nemčiny, kde poltern znamená búšiť alebo hromžiť a geist znamená duch. V preklade teda ide o búšiaceho ducha. Tento fenomén sa často spája s neidentifikovateľnými rušivými javmi, ktoré sa dejú v domácnostiach alebo na iných miestach, kde sa akoby objavovali neviditeľné sily. Poltergeist sa líši od bežného ducha tým, že neexistujú žiadne konkrétne obrazy nebožtíkov alebo postav, ktoré by sa objavovali, ani žiadne klasické strašidelné zvuky, ako v prípade tradičných duchov. Namiesto toho ide o podivné a niekedy až desivé javy, ako je pohybovanie predmetov, nezvyčajné zvuky alebo dokonca fyzické útoky na ľudí. Fenomén poltergeist sa zvyčajne spája s miestami, kde sa deje niečo neobyčajné, často v domoch, kde prebiehajú rodinné alebo emocionálne napätia. Zaujímavé je, že tieto javy sa zvyčajne objavujú v období, keď sú v domácnosti mladí ľudia, najčastejšie tínedžeri alebo deti, čo viedlo k teóriám, že poltergeist môže byť prejavom latentného psychologického stresu alebo nevysvetliteľnej energie. Prvý príbeh, kde uradoval poltergeist The Bell Witch, 1817 až 1821. Tento prípad je jedným z najznámejších a najzáhadnejších v americkej histórii paranormálnych javov. Udial sa v oblasti Adams, Tennessee a stal sa súčasťou amerického folklóru. Všetko začalo v roku 1817, keď rodina Bellovcov, ktorá žila na farmárskej usadlosti v Adams, začala zažívať podivné a desivé udalosti. Prvým zjavom bola neidentifikovateľná entita, ktorá vyvolávala zvuky, ako napríklad buchotanie a hlasy. Tieto zvuky sa šírili okolo farmy a často boli sprevádzané akýmsi búchaním na dvere a stenách domu. Poltergeist sa zjavoval najmä ako ženský hlas, ktorý hovoril rôzne nezmysly a posmieval sa rodine. Hovoril o osobných záležitostiach, ktoré nikto iný nepoznal. Na začiatku sa zjavoval v podobe hlasu, ktorý tvrdil, že je duchom Kate Battsovej, ženy, ktorá bola údajne nešťastná a zomrela v tejto oblasti. Hlas, ktorý mal byť jej, sa čoskoro začal objavovať aj v podobe konkrétnych javov, ako pohybujúce sa predmety a fyzické útoky. Fenomén sa stupňoval a zjavovali sa rôzne ďalšie znepokojujúce javy. Tieto zahŕňali rôzne objekty ako stoličky, hrnce a stoly sa pohybovali samovoľne po miestnostiach. Fyzické útoky, členovia rodiny, najmä deti, sa údajne stali cieľmi útokov. Hrízli ich, bili alebo im spôsobovali bolesti. Záznamy hovoria o tom, že jedna z dcér, Betsy Bellová, bola fyzicky napadnutá a dokonca doslova zdvihnutá a hodená o stenu. Zjavovanie sa predmetov, zmiznutie a opätovné objavenie sa predmetov, ako sú peniaze alebo šperky, bolo častým javom, ktorý sa nikdy nedal vysvetliť. Prípad Bell Witch prilákal pozornosť mnohých miestnych obyvateľov, ale aj odborníkov a dokonca aj slávnych paranormálnych výskumníkov. Mnohí tvrdili, že sa stali svedkami zvláštnych javov, ktoré nemali logické vysvetlenie. Dokonca aj slávni ľudia z tej doby, ako Andrew Jackson, budúci prezident Spojených štátov, navštívili farmu, aby sa presvedčili o tom, čo sa deje. Jackson mal údajne s poltergeistom nepríjemnú skúsenosť, keď jeho voz s jeho sprievodom uviazol na ceste, ktorá bola údajne prekliatá duchom Bell Witch. Fenomén nakoniec ustal v roku 1821. Rôzne verzie príbehu tvrdia, že Bell Witch zmizla potom, ako zjavila proroctvo, ktoré predpovedalo ďalšie problémy pre rodinu. Niektorí veria, že poltergeist navštívil rodinu na dlhšiu dobu, ako pomsta za niečo, čo sa stalo v minulosti, ale nikdy sa neprišlo na definitívne vysvetlenie. Prípad Bell Witch
je považovaný za jeden z najstarších a najväčších prípadov poltergeista v americkej histórii. Tento prípad sa stal inšpiráciou pre mnoho kníh, filmov a dokumentov o nadprirodzených javoch. Je známy aj ako The Bell Witch Haunting a stále sa považuje za jednu z najväčších záhad v oblasti paranormálnych výskumov. Tento prípad vyvoláva množstvo otázok o tom, čo sa vlastne na farme Bellovcov odohralo. Niektorí tvrdia, že to bola len záležitosť psychologického stresu alebo vtedy neznámych prírodných javov. Iní veria, že išlo o pravý paranormálny fenomén. The Enfield Poltergeist je jeden z najznámejších prípadov poltergeista, ktorý bol intenzívne zdokumentovaný a do značnej miery ovplyvnil popkultúru, vrátane filmov ako V zajati démonov 2. Tento prípad sa odohrával v britskom meste Enfield v severovýchodnom Londýne a vyvolal veľkú pozornosť médií, keď sa v ňom začali diať nevysvetliteľné a desivé javy. V auguste 1977 sa rodina Hodgsonovcov začala stretávať s podivnými udalosťami vo svojom dome na Green Street v Enfielde. Všetko začalo, keď ich dve deti, 13-ročná Margaret a 11-ročná Janet, začali tvrdiť, že v ich izbe sa dejú zvláštne veci. Jedným z najznámejších javov bola samovolná pohybujúca sa stolička, ktorá sa pohybovala po podlahe bez akéhokoľvek zjavného dôvodu. Mnoho svedkov tvrdilo, že videli stoličky a iné predmety pohybovať sa po miestnosti bez toho, aby sa ich niekto dotkol. Rodina taktiež začala počuť podivné zvuky, ako je buchotanie, chlopanie na dvere a ďalšie nezvyčajné zvuky, ktoré nevedeli vysvetliť. Okrem toho sa začali objavovať hlasy, ktoré vychádzali zo stien alebo dokonca z detí, pričom tento hlas nebol hlasom ich detí. Hlas mal patriť starej žene, ktorá tvrdila, že je mŕtva a má prísť na pomstu. V priebehu vyšetrovania sa rodina stala svedkom levitácie, najmä Janet, ktorá bola opakovane videná, ako sa vznáša vo vzduchu alebo sa posúva cez miestnosť, ako by bola nadľudskou silou zdvíhaná. Janet a ďalší členovia rodiny boli tiež vystavení fyzickým útokom. Boli poškriabaní, udieraní a niekedy sa im objavili modriny. Janet, ktorá bola hlavným zameraním javov, bola často neovládateľná a údajne vydávala podivné, nezrozumiteľné zvuky. Vyšetrovatelia tvrdili, že jej hlas nebol prirodzený a že sa menil na akýsi hrubý, drsný tón. Janet bola tiež často videná, ako sa pohybovala nezvyčajným spôsobom. Prípad upútal pozornosť médií, psychológov, parapsychológov a dokonca aj slávnych paranormalistov, ako boli Ed a Lorraine Warrenovi, ktorí boli známi svojimi vyšetrovaniami paranormálnych javov. Títo vyšetrovatelia prišli do Enfieldu a tvrdili, že v dome skutočne existuje niečo nadprirodzené. Zaznamenali rôzne anomálie, ako sú pohybujúce sa objekty, ktoré sa nedali vysvetliť žiadnym prírodným spôsobom. Poltergeistové javy v Enfielde ustali v roku 1979, po 2 rokoch, počas ktorých sa vyskytovali najintenzívnejšie prejavy. Janet, ktorá bola najviac zasiahnutá javmi, neskôr tvrdila, že sa už necítila ako nosič javov a že dom prestal byť miestom s nadprirodzenými aktivitami. Enfield Poltergeist je považovaný za jeden z najväčších a najpodrobnejšie zdokumentovaných prípadov poltergeistov v histórii a zostáva záhadou, ktorá ešte stále fascinuje mnoho ľudí po celom svete. The Rosenheim Poltergeist 1967 je jeden z najznámejších a najlepšie zdokumentovaných prípadov poltergeistu v Európe. Tento fenomén sa odohrával v právnickej kancelárii v meste Rosenheim v Nemecku a spôsobil veľký rozruch, keďže ho skúmali aj vedeckí experti a polícia. Všetko sa začalo v lete 1967 v právnickej kancelárii dr. Sigmunda Adama. Zamestnanci začali hlásiť zvláštne javy, ktoré sa spočiatku zdali byť technickými problémami, no neskôr sa stali extrémne intenzívnymi. Hlavným podozrivým bola 18-ročná sekretárka Annemarie Schaberlov, ktorá pracovala v kancelárii a zdalo sa, že javy sa objavujú práve v jej blízkosti. Zvláštne javy, ktoré sa vyskytovali. Telefónne linky sa náhodne spájali, prerušovali sa hovory, alebo sa vytáčali čísla bez zásahu človeka. Žiarovky explodovali bez príčiny. Neónové svetlá sa začali točiť okolo vlastnej osy a blikali bez elektrického zásahu. Nábytok, skrine a zásuvky sa pohybovali same od seba.
Obrazy sa otáčali na stenách o 360 stupňov alebo padali bez viditeľného pohybu. Fyzici, ktorí prišli skúmať kanceláriu, zaznamenali silné magnetické polia, ktoré sa objavovali a mizli bez logického vysvetlenia. Meracie prístroje zaznamenali neobvyklé elektromagnetické impulzy. O prípade existuje viac ako 40 oficiálnych svedectiev, vrátane právnikov, technikov a dokonca policajtov, ktorí boli prizvaní na vyšetrovanie. Prípad vyšetroval známy nemecký parapsychológ Hans Bender, ktorý bol jedným z najväčších odborníkov na poltergeistové javy v tej dobe. Bender zistil, že Annemarie Schaberl bola pod veľkým stresom a mohla byť nosičom fenoménu, čo znamená, že nevedomky uvoľňovala psychokinetickú energiu. Tento jav je známy ako Recurrent Spontaneous Psychokinesis, teda spontánna psychokinéza. V kancelárii sa urobilo niekoľko testov, pri ktorých sa ukázalo, že javy sa dejú najmä vtedy, keď bola Annemarie v strese alebo rozrušená. Keď Annemarie odišla z práce, javy úplne prestali. Keď sa vrátila späť, poruchy sa začali znova. Tento fakt podporil teóriu, že poltergeistové aktivity sú spojené so psychickou energiou živej osoby. Potom, čo Annemarie prestala pracovať v kancelárii, všetky javy náhle zmizli. Tento prípad je dodnes nevysvetlený a je jedným z najznámejších paranormálnych fenoménov v Európe. Od Bell Witch cez Enfield poltergeist až po Rosenheimský poltergeist, tieto prípady naďalej fascinujú a desia. Po všetkých rokoch výskumu a analýz sa vedci stále nezhodujú na tom, či za týmito javmi stoja skutočné entity, alebo sú iba dôsledkom psychokinetických schopností, ktoré môžu byť nevedomky vyvolané ľuďmi. Mnoho odborníkov verí, že ide o paranormálne javy, príznaky niečoho nadprirodzeného. Iní sa domnievajú, že to všetko môže byť výsledkom psychického napätia a nevysvetliteľnej energie, ktorá sa prejavuje fyzickými silami. Napriek pokroku v technológii, meraniach a vyšetrovaniach odpovede stále unikajú. Zostáva len jedna otázka. Môžeme skutočne pochopiť silu, ktorá riadi tieto javy? Je to niečo, čo presahuje naše chápanie reality? Alebo sa len ešte nedostali na koreň týchto zjavov? Čo si myslíte vy? Ak vás tieto prípady zaujali a chcete sa dozvedieť viac o podobných záhadách a paranormálnych javoch, nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby vám neuniklo ďalšie video.